Venuša je planéta, ktorá nám je najbližšie. Planéta podobná gravitáciou, veľkosťou, nazývaná aj ako naša sesterská planéta. Niečo sa však v jej vývoji stalo a osud jej zariadil, aby bola stelesnením pekelnej planéty. Pozrite sa s nami na vývoj Venuše a fakty o planéte, ktorá v minulosti mohla mať ideálne podmienky na život, tak ako Zem. Pozrime sa na našu sesterskú planétu Venušu. Venuša má priemer 12 104 km, čo je len približne o 600 km menej ako Zem. Jej hmotnosť je tak 80% zo Zeme, ale čo nás najviac spája, je gravitácia. Venuša má 90% zemskej gravitácie, takže na Venuši by sme sa cítili len o niečo ľahšie. Napriek tomu je dnes jedna z najnehostinejších miest, ktoré by sme dnes v našej slnečnej sústave hľadali. Jeden obeh, jeden rok na Venuši trvá 225 pozemských dní. Jeden celý deň však trvá 243 pozemských dní. Čo znamená, že keby sme žili na Venuši, noc by prišla až niekoľko týždňov po novoročných oslavách. Venuša sa otáča opačným smerom, takže z našeho vnímania sveta by sme videli slnko vychádzať na západe a zapadať na východe. Na Venuši by sme museli mať východ a západ naopak. Jadro má polomer približne 3000 km a kôra planéty by mala byť hrubšia ako tá zemská. Pokrytá však bazaltovými lávami, neustále vyvierajúcimi sopkami, ktorých je odhadom viac než 1600. Povrch Venuše je extrémne horúci a suchý. Atmosféra Venuše je najextrémnejšia z toho, čo zatiaľ poznáme z našej slnečnej sústavy. Tvorí ju 96,5% oxidu uhličitého a tak funguje silný skleníkový efekt. Priemerné teploty sú od 460 do 475 stupňov Celzia, čo je viac ako na povrchu Merkúru, ktorý je blízko Slnka. Tlak na povrchu Venuše je tak silný ako 900 metrov v hĺbke oceánu. V atmosfére Venuše sú husté oblaky kyseliny sírovej. Tak husté, že na povrch sa nedostane slnečné svetlo. Príbeh Venuše však naznačuje, že jej príbeh nebol vždy o láve a mrakoch plných kyseliny sírovej. Jej minulosť nám hovorí, že na Venuši mohli byť oceány tekutej vody. Ako kľúčový dôkaz vedci používajú fakt, že na Venuši je až 150 krát väčší obsah deutéria ako na Zemi. Jedná sa o vodík. Rozdeľujeme ťažký a ľahký vodík. Ľahký vodík uniká do vesmíru ľahšie a ťažký vodík zostáva. To znamená, že Venuša musela prísť o veľké množstvo vody. Povrch Venuše je tak pomerne mladý, asi 500 až 700 miliónov rokov, práve kvôli sopečnej aktivite, ktorá takmer všetko pravdepodobne zaplavila a vyrovnala povrch. Preto nemôžeme vidieť riečne korytá. Dnes pozorujeme, že Venuša stále stráca vodík. UV žiarenie rozkladá vodu a tá mizne vo vesmíre. To znamená, že na Venuši sa nachádza voda vo veľmi malom množstve, vo forme pary, ktorá je vo vysokej atmosfére a môže byť doplňaná v sopečných plynoch. Každá molekula, ktorá sa však objaví, je po chvíľke zničená. Neobnovuje sa ako na Zemi. Nefunguje tam žiadny kolobeh vody. Do budúcna sa plánuje niekoľko sond alebo priamo pristávacích modulov, ktoré by dokázali preskúmať povrch Venuše a ktoré by fungovali nie pár minút ako projekt Venera z minulého storočia, ale dni až týždne. Určite sa tak v blízkej dobe o Venuši dozvieme o mnoho viac a zistíme niečo nové o chémii na Venuši. Zistíme, ako sa naša planetárna sestra vyvinula za tie milióny rokov na našej spoločnej ceste vesmírom.